Tým cieľom je nepopustiť, aby Ukrajina bola okupovaná Ruskom, tak ako Rusi okupovali pred 30 rokmi takmer polku Európy. Ja som tu preto, že ja som zažila túto okupáciu. Zažila som, ako boli prenasledovaní moji rodičia, ktorí nemohli vycestovať za prácou, pretože neboli v komunistickej strane. Zažila som svojho otca, ktorý nám hovoril, keď odídu Rusi, dám do okna reproduktory a pustím súzové pochody. Tak sa aj stalo, keď odišli Rusi, môj otec z okna na 5. poschodí pustil súzové pochody. Keď sem prišli Rusi v 68. otec nás vodil po Bratislave a hovoril nám iba jednu vec: pozerajte sa, deti, nezabudnite na to, že tie tanky mieria na vás a nie je to v poriadku. Toto som zažila a ja už druhýkrát nedovolím, aby táto krajina upadla pod ruský vplyv. Je to nekonečná drzosť nášho premiéra. Vojnového zločinca krvavého Ruska, ktoré rozpútalo najhnusnejšiu vojnu, plnoformátovú a neútosnú. Ale my sme Európa. Slovensko je